TMO, dnes je dovolené všetko. Vítam ťa v mom svete snov. Som tu zas, tak poďte se mnou. Som fresh, mám kráľovský flow. Nechaj sa viesť piesňou. Hej Mo, tak pridaj si bez slov. Lebo je limit, ja som za hranicou. Môj sny sa stanúť skutočnosťou. Som veľmi rád, že tento projekt vznikol a môžem udržať len palce a môžem za radu vlády Slovenskej republiky pre prevenciu kriminality, ktorá takéto aktivity podporuje nielen finančne, ale aj metodicky a koordinačne, len podporiť a podporovať ich budeme aj do budúcna. Zeme sa spolu mliečnou dráhou plánov, stále veľa chceš byť mou dámou. Ženy ma milujú a zdravím všetkých pánov. Áno, toto ide pre to, čo vlastne slávnostne za niekoľko minút spustíme, je linka stopline.sk, je to elektronická linka, nedá sa tam telefonovať, nájdete ju vlastne na internetovej stránke stopline.sk a jej úlohou je v prípade, že zlyhá osveta naša a projekt Zodpovedne.sk, v prípade, že na linke pomoc.sk nezískate dostatočné informácie a ohrozenie alebo nejaký nezákonný obsah stále máte pred sebou na monitore, tak v takomto prípade môžete takýto nezákonný obsah nahlásiť na linku stopline.sk. Brigánou, mám kľúče od mesta, tak prejdem mou bránou. So mnou pochopíš, prečo život není drámou. Ja ti ukážem, čo v mojom svete z nás robí čávou. Teraz prichádza čas mojich plánov. No, nedá sa to dosiahnuť bez pádov. Z ničoho urobiť niečo bolo dávno. Dnes som inde, bracho, vychutnávam život pánov. Nenosím korunu, no privítajte kráľov. Som ulicový sen sídliskových stopkárov. Ešte mám nachystaných veľa bárov, kde iní končia a pokračuje s mou sagou. RITMO, a.k.a. ja som hudba, a.k.a. piešťaň, a.k.a. Ja som hudba, Tony Van si bicie musíš cítiť. Moja hudba, zo srdca pre mojich ľudí. Moja hudba, to je to, čo teraz musíš cítiť. Moja hudba, zo srdca pre mojich ľudí. Prinášam do tejto hry váce hudby, vaša scéna je mi malá, ja som iný ako predtým. Cítim to tak, moje srdce si to žiada, ja som prirodzený a nerobím to už len pre deti. Vidíš ma v televízii, vidíš ma z poslanky, ja som stále na ulici, stále ako predtým. Milujem hudbu, ja som hitmaker, chcem to pre ľudí, počúvajte tu veci. Každému dojde o rok, o dva, o tri, pozri sa na oblohu, môžeš vidieť ako letím. Ja som tu hudba na Slovensku, bracho, mi dal talent, ja mu ďakujem, ja sa teším. Prichádza čas na moje veci, ja mením históriu, cítim sa byť ešte väčším. Celý ma zastaviť, celý ma vidieť dole, ja idem stále hore, sa pokračujem hore. Chcem vás všetkých pozdraviť v mene Ministerstva školstva Slovenskej republiky, ale aj v mene svojom a vysloviť potešenie, že sa môžem osobne zúčastniť takejto zmysluplnej akcie, ktorú poriada i Slovensko. Je to spoločnosť, ktorej prácu veľmi oceňujeme na Ministerstve školstva, pretože má za sebou množstvo úspešných projektov. Ja som hudba, Tony Van si bicie musíš cítiť. Moja hudba, zo srdca pre mojich ľudí. Moja hudba, to je to. Sme 36. uzlom v Európe, ktorý vám pomôže k tomu, vlastne k čomu vám pomôže? K tomu, aby z vás vyrastli zdraví jedinci a takí, ktorý ten obsah, na ktorý napravíte v internete, aby vás emocionálne, fyzicky a psychicky nepoškodil. Ak taký obsah bude, tak dnes rodičia na Slovensku už majú ľahšiu situáciu, pretože môžu si na internete nájsť stránku www.stopline.sk. Teraz musíš cítiť moja hudba, zo srdca pre mojich ľudí. Ja som hudba, Tony Van si bicie musíš cítiť. Moja hudba, zo srdca pre mojich ľudí. Moja hudba, to je to, čo teraz musíš cítiť. Moja hudba, zo srdca pre mojich ľudí.